Toto je NIEII a skrytá nepriestrelná vesta vyrobená TDPL. Vesta sa skladá z dvoch častí, prednej a zadnej časti, s jednoduchým a praktickým dizajnom. Každá časť je dodávaná s prepoleným balistickým panelom software pre ľahkú, ale účinnú ochranu. Táto vesta sa dá ľahko zostaviť, nosiť a odstraňovať, vďaka čomu je ideálna na diskrétnu dennú ochranu.